Prepáčte mi, že meškám tých pár minút, ale predstavte si, stihla som obehať už 4 úrady. No paráda. No, a pán riaditeľ sa, dúfam, že na mňa nehnevá kvôli tomu meškaniu. Pán riaditeľ, to ja neviem, ale opýtam sa ho, keď príde. Dobre, ďakujem. Čože, on tu ešte nie je? Á, moment, už je tu. Á, dobré ránko, spolok. Ránko, pán riaditeľ, každé ránko je krásne, keď vás stretnem. Tomáško, ani si neviete predstaviť, ako veľmi mi to vaše riteľezectvo chýbalo. A viete mi vysvetliť, prečo ste s tým prestali, keď som už nebol riaditeľ? Ale vôbec... Nie, nie, nemusíte. Vy ste, kade vietor, tade pláš, čo? Ale... A vy čo ste taká nesvoja? Čo tu tak prešlepujete? No, som v šoku. Aj vy, zo mňa? Áno, pretože o pol 8 ste mali stretnutie so zástupcami farmaceutickej spoločnosti. Potom o 9 ste mali druhé stretnutie s ďalšou farmafirmou. A keďže ste prišli až teraz, to znamená... Všetko je vyriešené. Áno? Áno. Takže ste to nezmeškali? Ale áno, zmeškal, ale vo veľkom štýle. Tak ako sa na riaditeľa môjho kalibru sluší a patrí. Môžem s vami hovoriť v mojej... Prosím. Teda vo vašej kancelárii? Ale samozrejme. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Ale vám to sekne vám dvom. Áno, my sme také sardel maso, však? Ja, ale tentokrát bez postele však. A Hauptmann, my sa ťa nevzdám, ty si muž môjho života. Ale Vilma to predsa nie je no, tak ako... pán riaditeľ, tak poďme. Poďte, no, jasné, potrebujem jasné. S vami hovoriť. Ešte ti to vysvetlím. Poďte. Neboj sa, Barbie, bude aj torta, určite. Dobré ránko, pán riaditeľ. Dobré ráno, pán Mišiak. Dobre. Poznáte taký výraz nomen omen? Ja som darovec. To znamená, že tejto nemocnici môžem niečo darovať, napríklad dobrého riaditeľa. A vy ste Mišiak, a to znamená hlodavec. Ahoj. Čau. A potom? No jasné, ako vždy. Balika, všimli ste si? Čau, že vás darovec nazval hlodavcom? Ale nie, ako spolu komunikovali, vlastne nekomunikovali, to je podozrivé. To som si nevšimla, hlodavec bol lepší. Pardon.